Thank you.
Yeah.
Nikolásku? Môžeme mu. Yeah.
Otecko, mamka drahá, že som vás nechal.
čaše. Veľa vážení svadobní hostia. Neprišli sme z vôle našej, ani z vôle vašej, ale z vôle mladej nevesty, ktorá nás poprosila, aby sme ju zo stavu dievčenského do stavu manželského predviedli. Preto sa vás pýtam, svadobní rodičia a svadobní hostia, môžeme nevestu a ženícha od stola zát a vienok zelený jej z lávky snad? Áno! Tak vás poprosím stať. A jeho chyťte! Aj tá pezička, to musí zvládnuť. Na čo ste má mamička? Na čo ste má mamička? Mladú vydáva. Na čo ste môj mladíček? Na čo ste môj mladíček? Žáli sa nechaj. Jeho sa ty dcera má. Že sa ona svojho vienka zeleného nechce vzdať. Preto sa pred vami všetkými chcem mladej nevesty opýtať. Ivetka, dáš si vienok snad, alebo hlávku snad? Vienok snad, hlávku snad. Hlávku je tá naša Ivetka, to sa mi teda vôbec nepáči. Preto sa ťa pýtam druhýkrát. Dáš si hlávku snad, alebo vienok snad? Hlávku snad. Ej, ej, Ferko, ešte si sa poriadne ani neoženila, už budeš mladý vdovec. Čo budeme robiť? Budeme hlásiť tak? Ale za to, že som dobrá a kamarádska, spýtam sa ťa po tretíkrát. Dáš si Ivetka hlásku vzťať, alebo vienok hlásku vzťať? Vienok hlásku vzťať. Dole, dole.